Záleží na tom, ako sa k tomu Nina postaví. Jej rozhodnutie môže zachrániť váš podnik. Potrebujem, aby ste mi na súde dosvedčili, že som sa v poslednom čase správal vzorne. Kalnoško, ty ma chceš vláčiť po súdoch. Ja predsa svoju časť dohody dodržiavam. Dáša, ty si doma? Prekvapenie. To si nám nemohla dať vedieť, že deti berieš ty? Sa nič také hrozné nestalo. Je to obyčajná štetka, ktorá sa vyspí s kým chce a potom sa zavesí na krk nejakému debilovi, ktorý sa o ňu musí starať. Kofi ho odviedli do zberného tábora. Čo budete robiť? Martin išiel do Prahy na ambasádu. Uvidíme, čo zistí. Ona si myslí, že bola splodená z lásky. Tento príbeh by dostal aj silnejšie povahy. Takže jej to radšej nehovor. Čo ak ho chce poprosiť, aby jej dal znova šancu? A že Peter má rád teba. Ale má rád aj svoju rodinu. Čakám bábätko. V týchto papieroch môžu byť dôkazy. Dôkazy? Aké dôkazy? Proti komu? Stanko, prosím ťa, povedz mi, o čo tu ide. Však neviem sa nájsť. No, ja chápem, že tu ide o pozemky, ale čo s tým má spoločné? Miro, do čoho sa to zaplietol? Do niečoho veľmi nebezpečného. Nebezpečného? Áno. Pre koho? Pre neho aj pre teba. Miro sa nesmie dozvedieť, že si toto našla. Miro nesmie vedieť, že si to vôbec videla. Chápeš? Stano, prosím ťa, nepreháňaj. O čo ide? Violka, časom ti to vysvetlím. Teraz sa musíš tváriť, že o ničom nevieš. Jasné? Ty sa netešíš, Jakubko? Ja neviem. Keď ja už jednu sestru mám a som s ňou spokojný. Počkaj, teraz ti asi nerozumiem. Koho? Myslím Lauru. Aha, jasné, Lauru. No, tak teraz budeš mať ešte jednu sestričku. Možno bráčika, to sa ešte nevie. Jakub. Ale mami vie, že ja nechcem, aby ocko od tety Evy odišiel. Vieš, máme spolu fajn. Jakub, poď sem. Poď ku mne. Ja som veľmi rada, že je vám spolu fajn. Ja si myslím, že je to tak správne a že by to tak malo ostať. Ale veď ty s ockom čakáš bábätko. Ja nečakám bábätko s ockom, ale s Filipom. Ja už chápem. Pre teba to je teraz celé zložité však. Ale môžeš sa naozaj tešiť. Teraz budeš mať 2 rodiny. A obidve ťa budú mať rady. Tá naša A tá naša. Tak. A v obidvoch budeš mať súrodenca, veď to je super, nie? Fakt? No jasné. Fakt? Len ten náš rozvod s ockom budeme musieť trochu urýchliť, to je všetko. No. Neboj sa, ničoho sa nemusíš báť, my ťa ľúbime najviac na svete. Poď sa. Poď. Pekný dobrý deň prajem. Aj tebe, babi. Prišla ti pošta s lekárskou pečiatkou. Aha, tak to bude správa o tom mojom cholesterole. Prosím ťa, otvor to. No. Ajajaj. Čo je? Dvojnásobné zvýšenie proti minulému odberu. Kašlem na to. Babi, aké kašlem na to? A čo ti je toľko vajec?
budem si robiť žltka s cukrom a s koňakom. Ale babi, teraz sme sa dozvedeli o tvojom cholesterole. V žltku je ho najviac. Aj na to kašlem. Ale babi, chceš spáchať žltkovú samovraždu? Nalej. Čo je? Nalej. No čo sa stalo, babi? Viola má frajera. Áno? A to je overená informácia, alebo je to výsledok tvojich detektívnych analýz? Je to isté. Áno? Ale nebude to 100% informácia. Tak moja intuícia ma nikdy neklame. Ešte ja už keď počujem intuícia, tak dávam od toho ruky preč. Dobre, tak si dáme. Ale ty žltka by si fakt nemala, babi. No tak počúvaj. Ak si ja teraz nedám tie žltka s cukrom, tak mi okamžite klesne cholesterol, hej? Tak okamžite nie, ale musíš od niekiaľ začať. Ale ak si ja teraz dám tie žltka s cukrom, tak mi okamžite stúpne nálada a potom sa veselo budem zaoberať aj s tým cholesterolom. Tak proti tvojej logike sa nedá bojovať, babi. Takže nech žije Viola a jej frajer. Prosím ťa, tieto originály musíš položiť presne na to miesto, odkiaľ si ich zobrala, dobre? Ja si nechám kópie. Bože, ja si už nepamätám, kde to bol. Bol tu taký neporiadok. Ale vieš čo, mám pocit, že to bolo asi tu na stole. Takže tak to dám sem. Ty, Stano, ja sa cítim ako v nejakej koubojke. No veď to koubojka aj trochu je. Kde máš manžela? Čo? Odsťahoval sa navždy. Čo? To ste vybavili tak rýchlo? No, však ja som bola dosť prekvapená a bolo to nielen rýchlo, ale aj bezbolestne. Teda, ak opomeniem nejaké detaily. Kde by som ho mohol nájsť? Tak to viem celkom presne. V penzióne, v posteli u svojej milej, krásnej, úžasnej milenky. Tebe to neprekáža? A vieš, že ani nie. Vlastne, keby si ju poznal, tak by si zistil, že ona je tak trošku za trest. No, a tak mu treba. Ja mu to prajem. Som rád, že si sa cez to tak rýchlo preniesla. Vieš, že sa cítim výborne? A keby som bola mladšia o takých 100 rokov? Čo? Nevidno to na mne? Sebestačnosť ti náhodou veľmi pristane. No, sebestačnosť. Ja budem sebestačná, keď budem mať prácu. A ani toto zázračné omladnutie mi nejako nepomáha. Aký máš problém? Veď si vyštudovaná prekladateľka, to teraz letí, nie? Stanko, ja by som zobrala akúkoľvek prácu. Akúkoľvek, ale najlepšie by bolo, keby som sa zbalila. Mám ten pocit, že musím odísť niekde, kde ma nikto nepozná. No prosím ťa, kam by si išla? Kam? Ja som ušiel a vrátil som sa. Pred sebou sa ujsť nedá. Violka. Naše miesto je tu, my patríme sem. Asi máš pravdu. Ale aj tak by som potrebovala nejaký oddychový čas. Tak to by nemal byť problém. Čo taký zájazd k moru? More si vylosoval Miro. Ja pôjdem do kúpeľov. Výborne. Tak tomuto sa hovorí dosiahnuť vysoké skóre. Babi, naozaj by si mala držať dietu. Keby som takéto skóre vedela dosiahnuť v kanaste. Ale tej Violke to prajem. No tak Miro nie je práve človek, za ktorým by nám malo byť ľúto, ale neviem, či nový vzťah je pre Violu to najlepšie riešenie. Ale samozrejme, aspoň by ju mal kto vystískať, vyboskávať. Sa nejako do toho vžívaš, babi. No, veď ona si s Mirom zažila svoje. On jej zakazoval aj vlastnú matku. Ja viem. Počúvaj, babi. Čo? Mám pre teba návrh. Takú stávku. Čo ty na to? Dobre. No, tak tvrdíš mi, že Viola si niekoho našla. No. Áno. A súčasne, že ty si musíš znížiť cholesterol. No, tak čo ty na to? Ak sa ukáže, že si toho Violinho milého, že si len tak vybájila, no, tak ja ti budem variť mesiac, ale dietne. No, ty ma chceš mučiť? No čo? Veď ja ti chcem pomôcť. No, keď si istá, tak čo sa obávaš? No tak dobre, dobre. Ale potom, ak vyhrám ja,
tak ty mne upečieš tú svoju vychýrenú banánovo-čokoládovú tortu. Dobre? Babi, veď tam ide 15 vajec. No veď práve preto. Že ty si nepoučiteľná. Dobre, takže jeli to, kopito, platí to, babi. Dobre? Výborne, ale počkaj. K tomu ešte fľašu koňaku. Ja si to zo svojho dôchodku nemôžem dovoliť. Dobre, No. dobre, takže platí. Platí. Vieš, život je krásny, ale krátky. Mami, Tu som, Jakubko. chýbala si mi. Aj ty mne. A nehneváš sa, že mám rada aj tetu Evu? Jasné, že nie. Ja sa veľmi teším, že ju máš rád. Ale Laurinho ocka nemám rád. Nie? A prečo nie? Lebo on je zlý. Aj Laura sa ho bojí. A on jej nejako ubližuje? Kričí na nich. A tetu Evu vraj zbil. Ty si sa s ním už stretol? Raz bol u nás. A vyhrážal sa ockovi. Mami, a keď budeme na Morave, dá nám už pokoj? Určite áno. Ešte, že je Morava tak ďaleko. No. Mami, ty tak pekne voniaš. Dobré ráno, každé ráno, ako sa máme. Ahoj. Ahoj. Niečo ťa bolí? Ale čo by, veď ja som zdravá ako repa. Sadkaj si. O nie, netreba. Prišli ti výsledky na ten cholesterol, čo? To prišli. No, nie je to nič moc, babi, bojíme sa o teba. Ale čo by, prosím ťa, to sú talafatky. Keby išlo o pečeňové testy, nevravím, porozmýšľam. Ale cholesterol, čo? Babi, chceš, aby sa ti upchala nejaká cieva? Chceš žlčníkové kamene? Chceš dostať žltačku? Chceš mať problémy so srdcom? No a čo by mi toto všetko na staré kolená bolo? Napísali, že máš dietovať a okamžite. Keby si mohla vybrať, či chceš umrieť hladná, alebo dobre napapaná, čo si vyberieš?
Ale babi, veď otázka nestojí takto. Veď dá sa jesť aj veľa, aj zdravo, len si musíš trošku zmeniť chute. Dobre, Pekne. dobre. Zeleninka, chudé mäsko, klíčky, šťavičky, džúsiky. Starého psa novým trikom nenaučíš. Ale vôbec nie preto som prišla. A čo? Niečo súkromne? A súkromne a akútne. Jasné, veď preto si tu tak skoro ráno. No tak. Má tvoja mama frajera? Juj, tak to ja neviem. Ale vieš. Nie, vážne neviem. No tak moce sa okolo nej niekto. Tak, čo ja viem, tak... Je pravda, že odkedy odišiel Miro, je taká... No je proste iná. No je vidíš. veselšia, je taká rozkvitnutá. Tak, to je No ono. ale viacej neviem. Ale ja to potrebujem vedieť na 100%. A ty mi to zistíš, jasné? A prečo? No tak ide o česť mojej intuície. A okrem toho som sa stavila s Vierkou. No dobre, babi. Tak ja to zistím, sľubujem. Ty predsa nemôžeš prehrať. No to nemôžem. No tak... Adios. Fajn. Ďalej. Zaveste mi to sako do predsiene. Ja tvoje sako nemám. Čo tu robíš? Ale za to mám niečo zaujímavejšie. Ak Viola niečo chce, tak nech príde sama, nemusí posielať teba. Už by si za tie roky mohol vedieť, že Viola by ma za tebou nikdy neposlal. Tak potom čomu vďačím za túto vzácnu návštevu? A prišiel som za tebou ako za primátorom. Ja, takže to je oficiálna návšteva. V tom prípade si ale zmielil adresu, vieš? Toto nie je moja kancelária. Keby som bol taký vagabund ako ty, tak by som možno bežal na mestský úrad alebo na políciu. Ale ja na rozdiel od teba cítim s našou rodinou a chcem udržiavať aspoň základnú lojalitu. A to máš odkiaľ? Už ma nevyhadzuješ? Prepáč, chceš tej káve mlieko? Nie, ďakujem. Môžu vôbec tehotné piť kávu? Zabudol som. Jednu denne môžu. Cítiš sa dobre? Peter, ja si myslím, že by som si mala vziať Jakubka k sebe. O tomto sme sa už rozprávali. Jakubko si vybral a tu je spokojný. Áno, ale ja nie som spokojná. S Lauriným otcom. Eva predsa urobí všetko, aby ho chránila. My ideme dosť ďaleko na to, aby nám dal pokoj, nie? Prosím ťa. Ty vieš veľmi dobre, rovnako ako ja, že váš odchod na Moravu vás pred takým psychopatom neuchráni. Tak verím tomu, že súd rozhodne rozumne. A ak nie? Ja predsa urobím všetko, aby som Jakubka ochránil. Naozaj? A ako ochrániš Lauru? A Evu? A aký vplyv bude mať na Jakubka, keď uvidí, ako ich ten človek týra? Veď ho to môže Peter vážne poznamenať. Toto nie je sranda. A podľa toho, čo som o tom človeku počula, ani nebude. Čo by sa zmenilo, keby si mi to zobral? Už priniesli raníky? Nie, zatiaľ nie. Vypadni odtiaľto, prosím ťa. Prosím. Hovorím ti, vypadni odtiaľto. Kam mám podľa teba ísť? To mi je jedno, chod do kúpeľne. No tak! A obleč sa. Ďakujem, že si taký pozorný. Dobrý deň. Slečna. Dobrý deň. No, ja som zvedavý, čo mi k tomuto povieš. Neviem, čo by som ti k tomu mal povedať. Nevidím dôvod, aby som ti niečo vysvetľoval. Ale ja áno.
Tieto mapy jasne dokazujú, že nás všetkých ťaháš za nos. A prosím ťa, nebuď smiešný. Aký smiešný. Tieto papiere jasne dokazujú, že robíš z ľudí idiotov. Nemám pravdu? Ty si bol vždy dobrák, Peter. A ty nemáš ani potuchy o tom, čoho všetkého je človek ako Robo schopný. Prosím ťa, nesnaž sa vo mne vyvolať pocit, že Eva a deti, že my skrátka spolu nedokážeme žiť normálny život. Toto som nepovedala. Ja sa len snažím celú situáciu racionálne analyzovať. Bez emócií, ktoré do nej prirodzene vkladáš ty. Súd mu predsa zakáže sa s Laurou stretávať. Ale istý si byť nemôžete. A ver mi, že toto ja viem lepšie ako ktokoľvek z vás. Prosím ťa, nerob to ešte ťažším, ako to v skutočnosti je. Pozri, všetko to závisí od sudcu alebo od sudkyne. A od Evinho advokáta. A mimochodom, kto ju zastupuje? Myslím, že teraz sa už zastupuje sama. Prosím? Peter, toto je veľmi zlé rozhodnutie. Boha, je to len rozvod. Advokátke predtým nemohla veriť a jej nepomohla, tak asi nemala chuť najímať niekoho iného. Toto nie je len rozvod. Rozhodnutie, či ten psychopat bude alebo nebude vídať svoju dceru, je oveľa dôležitejší ako nejaký rozvodový papier. V tomto máš možno pravdu, ale Eva je presvedčená, že sama to ustojí najlepšie. A aké má podklady? Dôkazy? Čo máte vlastne v rukách? Neviem, prepáč, neviem, je mi to ľúto, ale nepoznám všetky detaily. No, možno by si toho mal vedieť viac. Keďže sa to týka Jakubka, nie? Odkiaľ máš tie mapy? Violka, čo? Vy ste teda fakt vydarená rodinka. Len čo vyťahnem Pety z domu, tak sa mi hrabe vo veciach. Tvoju ženu z toho vynechaj. Áno? No tak mi potom povedz, odkiaľ ich máš. Prečo? Môže ti to byť jedno. Ale mne to nie je jedno. Nie je ti to jedno? Nie. Kvôli kamarátom, ktorí v tom idú s tebou, budú mať strach, aby sa táto vec nedostala na verejnosť? To sa prestaň, toto sú úbohé obvinenia. Úbohé obvinenia? Ty si úbohý. Tvári sa ako Ivanov priateľ a cez jeho vinohrady chceš urobiť najväčší kšeft svojho tzv. Primátorovania. Ešte som ti nedovolil, aby si vyšla z kúpeľne. Hádam si nemyslíš, že tam budem trčať celé dopoludnie. Je tam dosť nuda, vieš? Dobre. Keď sa nudíš, tak sa choď niekam zabaviť, no? To ti pekne ďakujem. Dobre, choď už. Dovidenia. Dovidenia. A čo pozeráš? Čo sa ti nepáči, niečo? Mňa vôbec nezaujíma tvoj intimný život. Ale keď sa ma pýtaš, nepáči. Takisto ako toto. A vieš, čo sa mne nepáči? Švágor. Mne sa nepáči, ako mi nedôveruješ. A pritom sme rodina. Ešte stále. Miro, ty tu chystáš podvod, na ktorý doplatí pol mesta. A ty mi budeš niečo hovoriť o dôvere. Vy nerozumiete, že máte počkať vonku? Volám sa Králik, slečná. A verte mi, že doktorovi sa nebude páčiť, že ma nechcete pustiť dnu. Aj keby ste boli prezident USA, bez poradia vás neošetríme, áno? Takže si pekne sadnite vonku, tam čakajte, kým vás zavolám, nech sa páči. Ale ja to mám dohodnuté. To by som o tom musela niečo vedieť. Takže buď budete čakať vonku, alebo uvidíte, aká viem byť zlá, keď sa nahnevám. To by som naozaj neriskoval, vážený pán. Kto naštve moju sestričku, ten naštve aj mňa. Počujete? Žigmund Sevas, prosím ťa, prečo máš namiesto sestričky bodyguarda? Vítaj, Králik, poď ďalej. Sadni si. Sadni si. Dorotka, potreboval by som od teba takú malú službičku, dobre? Ja sa ho snažím vyhodiť už 10 minút, ale ten človek je ako kanagón. Je to môj známy, hej? A ako by som to povedal, má takú delikátnejšiu diagnózu. Niečo infekčné? No ešte horšie.
Takže teraz si urobíš polhodinovú prestávočku, hej, a necháš nás tu o samote. Čože? To nemyslíš vážne? To má pán Králik niečo také akutné? Život ohrozujúce. Ale... Takže ďakujem ti veľmi pekne. O polhodinku som rád, že ťa uvidím. O polhodinku. Pozri sa, koľko je tu ľudí. Áno. Tak čo, Lojsko, čo ti ponúknem? Odber krvi, EKG, alebo nejaký výter? Daj pokoj, Žigo. Odkedy si mi pomohol, dávam si väčší pozor ako 17-ročná panna. Takže kávičku? Tu si dám rád. Dohral si, Miro. Ďalej. Vaše sako, pane. Kam mám položiť? Ďakujem. Prosím. Ďakujem. Dobré sako, ne? Čo povieš? Čo? Anglická bavlna. To som si dal ušiť pred voľbami, vieš? No a? Čo no a? Tie voľby som vyhral. Ak s tým pôjdeš na políciu. Alebo ak to dáš zverejniť. Čo si myslíš? Komu budú ľudia veriť? Ľudia uveria faktom. Áno? A čo keď si položia takú malú otázku? Naozaj máme veriť mužovi, ktorý spolupracoval s EŠTB a ktorý teraz chce očierniť ich milého, úžasného primátora? Môj imič, na rozdiel od tvojho, je bezstrelín. A to je dôležité. Ide o jednu dámu, nádhernú, takú milú a dokonca inteligentnú. Ale veď to je presne môj obor. A dáma má chuť pracovať v biznise? No, dáma si hľadá svoje uplatnenie. Ale je naozaj skvelá, ja sa môžem za ňu zaručiť. A ja ti verím, pretože ty si mal vždy dobrý nos na ženy, Žigo. Nos to mám, no. Ale aj životnú smolu. Čo vlastne chceš na polícii ukazovať? Čo máš v rukách? Nejaký fiktívny územný plán? Je to dôkaz toho, čo chcete v tomto meste urobiť? Prosím ťa, aký dôkaz? Veď toto je iba vízia toho, čo by sa na tých vašich postratých viniciach dalo vybudovať. To áno. Ale pokiaľ viem, vízia ešte nie je protiprávna, nie? Každému súdnemu človeku bude z týchto papierov jasné, čo v tomto meste chystáte. Prosím ťa, aký to máš dôkaz? Veď tam nie je nikto podpísaný. Ja s tými papiermi nemám nič spoločné. Ale pre mňa to dôkaz je. Dobre. Keď to je, tak to je. Aj tak si smiešný. Dobre, chápem, že momentálne možno tieto papiere nemôžem použiť. Ale niečo ti poviem. Ak sa dozviem, že sa niečo deje s Ivanovými vinohradmi, tak si to nenechám pre seba. Rob si s nimi, čo chceš. Miro, ja to zverejním. Dobre. Nemyslí si, že ľudia nie sú takí inteligentní, aby neprišli na to, kto ich tu okráda. A potom ti nepomôže ani toto sako. Môžem pomôcť ja tebe ešte nejako? Tam sú dvere. Môžeš. Nechaj Ivanové vinohrady na pokoji. Ahoj, Alex, prepáč, že ťa ruším, ale máme veľký problém. Ale naozaj veľký. Počkaj, ja som sa ťa vlastne ani neopýtal, či ešte stále máš tú agentúru. A jasne, že mám. Ani by si neveril, aký je o naše služby dnes záujem. Ani som netušil, nakoľko sa rozrastieme, keď obsadíme tento segment trhu. Takže nemáš núdzu o prácu? Naopak, nemám čas ani vydýchnuť. Mám cez 10 zamestnancov a makáme deň aj noc. No, táto dotyčná je naozaj neuveriteľne jazykovo zdatná a spoľahlivá. Budeš spokojný. A je pekná. Vieš, teraz nám letia najmä kombinované služby. Naši dievčatá často sprevádzajú klientov aj na akciách. Chápeš? No, podľa mňa je neuveriteľne krásna. No ale zoznámim vás a vieš čo, môžeš si ju aj preskúšať. Ale tak
Pohovory na tejto úrovni sa u nás neabsolvujú. Postačí aj fotografia. Počkaj, odkedy si ty vyberáš zamestnancov podľa fotiek? Vždy som dal na fotografiu. Nie, tak ju musíš vidieť osobne, Lojsko. A naozaj ti nebude vadiť, ak bude u mňa pracovať. Vieš, mám taký pocit, že dotyčná ti nie je úplne ľahostajná. Nie, naopak, ja budem veľmi rád. Viola si zaslúži, aby sa mohla realizovať. Žigo, ty si bol vždy veľkorysý chlap. V tom prípade je to dohodnuté. Ďakujem. Máš to u mňa. A keby si čokoľvek potreboval, robím všetko. Od základných vyšetrení až po kompletky. Ale to mi vlastne tiež. Tak už konečne môžem? A už môžeš, nech sa páči. Tešil ma, boskávam. Čau. A ešte raz, vďaka. Povieš mi, čo ste tu robili? Ani za svet, Dorotka. Ďakujem. Tak, nech sa páči, sadnite si. Dáte si kávu? Nie, ďakujem, na kávu som neprišla. Minerálku vám môžem? Nie, ďakujem. Tak. Ja asi viem vlastne, prečo ste tu. A chcem vám povedať, že napriek tomu, čo cítim k Petrovi, ja pochopím a príjmem, ak sa kvôli Jakubovi chcete dať znova dokopy. No, ja síce mám s Petrom vynikajúci vzťah, ale rozhodne sa k nemu nemienim vrátiť. A pokiaľ viem, tak ani on ku mne. My sme vynikajúci ex-partneri, to je všetko. Našťastie. Prepáčte, potom celkom nerozumiem tomu, prečo ste vlastne tu. Lebo Jakubko sa rozhodol žiť s otcom. A ja si chcem byť istá, že sa o neho nemusím báť. Narážate na môjho bývalého manžela. Presne tak. Napriek všetkým vašim ubezpečeniam si nie som celkom istá, že sa zmenil. A ja nedopustím, aby ubližoval môjmu synovi. A ten človek sa od neho musí držať čo najďalej. No, viete, ja mám zajtra súdne pojednávanie o starostlivosť o Lauru a jediné, čo si naozaj želám, je, aby sme s ním potom už neprichádzali do kontaktu. Ja viem a preto som tu. Chcem vám ponúknuť právne zastupovanie. Vy mi chcete pomáhať? No, som najlepší advokát, akého poznám. Takže áno. Môžem už konečne zavolať ďalšieho pacienta? Takého, čo bol v poradí? Nie. Nie? Nie. A ak sa budeš nafúkovať ako párna lokomotíva, tak odmietam s tebou spolupracovať. Ty so mnou? Tak najprv ma na pol hodinu vyhodíš a potom so mnou odmietaš spolupracovať? Myslel som si, že polhodinovú pauzu počas normálnej pracovnej doby oceníš. Tak pauzu by som ocenila, ale vadí mi ten spôsob, ako som sa k nej dostala. Vyhodil si ma za dvere ako nejakú chuderu. No takže som urazil tvoje ženské ego. Prepáč, to som nechcel. Dotklo sa ma to ako človeka. Keby si ma normálne poprosil, aby som odišla, tak by som proste odišla. A po druhé, keď si mal s pánom Zajacom túto nejaké súkromné vybavovačky, tak si ho mohol naozaj dohodnúť na inokedy. Volá sa Králik a inokedy nemohol. A okrem toho vlastní známu prekladateľskú a tlmočnícku agentúru. No toto ako ospravedlnenie naozaj nezabralo. Bol to chumaj. Lenže ten chumaj zabezpečí pre tvoju mamičku nádherné miesto, vhodné na nový životný začiatok. On tu bol kvôli mame? No, takže už sa ti nemusím vrhnúť k nohám a ospravedlňovať sa ti.
sa niekedy chováš ako blbec. Ale vieš o tom, že v skutočnosti si strašne fajn chlap? Samozrejme, že viem. Viem, a to som už vedel dávno. Ďalší. Toto sú všetky materiály, ktoré sa mi podarilo zohnať k súdu. Dúfam, že dokazujú, aký je Robo v skutočnosti otec. Môžem sa opýtať, prečo ste sa za ňou vydali? Bola som mladá. Chcela som odísť z domu a žiť normálny život. No a Robo, ten vyzeral ako ten správny chlap. Kedy sa u ňoho začali prejavovať prvé príznaky agresivity? Pár mesiacov po Laurinom narodení. Rola otca ho nebavila, to ho nudilo, takže odchádzal z domu, mizol aj na celé dni. Teda tvrdil, že za prácou, ale kam chodil v skutočnosti, to neviem. Pil? Ja si myslím, že áno. Ale tak, aby to tak nevyzeralo, aby si zachoval čistý profil. A vidím tu výsledky akútnych ošetrení. Ako často vás bil? Tak po každom záťahu. Robo bol chorobne žiarlivý a vždy si našiel nejaký dôvod, kvôli ktorému ma mohol potrestať. Máte tu aj záznam, že ste boli niekoľkokrát na polícii. Áno. Z času na čas som našla v sebe silu a šla som ho udať, ale nikdy sa mi nepodarilo nič mu dokázať. Bol aspoň raz zadržaný? Nie. Robo má určite na polícii nejakých kamarátov, inak si to neviem vysvetliť. Lebo z každého trestného oznámenia som nakoniec ja vyznela ako nejaká smiešná hysterka. Kedy ste od neho odišli? Keď ma skoro zabil, tak som sa vrátila sem domov a chcela som sa rozviesť. On to zrejme videl inak, že? Na nejaký čas zmizol, ale potom sa vrátil a robil nám zo života peklo. Najskôr to skúšal po dobrodky, ale potom sa vyhrážal, zastrašoval nás. Lauru nechal spadnúť zo schodov. Vytrpeli ste si s ním naozaj dosť. Niekedy mám pocit, že ani nie sme rozvedení. Zdá sa mi to také neuveriteľné. Stále podvedome čakám, s čím príde. Pán Riečný už s ničím nepríde. Urobím všetko preto, aby sa od vás aj od Laury držal čo najďalej. Ďakujem. Prepáčte, ale nikdy by som si nepomyslela, že mi nakoniec budete pomáhať práve vy. No, ani ja. Nepotýkame si? Takže si všetko zasa pekne posral. Veď ja za to nemôžem. Pred sebou vidím človeka, ktorý si nevie vybrať správne kone a zlyháva na každom kroku. Tie plány predsa vôbec nič nedokazujú. Dokazujú všetko. A ty to veľmi dobre vieš. Takže namiesto tých blábolov mi teraz povedz, čo chceš robiť. No, mali by sme Roznera nejako odstaviť. Nejako? Ja chcem počuť, ako to chceš urobiť. Alebo to poviem ja. Dobre? Vieš, čo je tvoj najväčší problém? Že si len také hovno na polícii. A ja som urobil chybu, že som si o tebe myslel niečo iné. S Roznerom sa nebavej. Už nemáme čas na chyby. Rozumel si?
Ešte si to doma poriadne preštudujem. Ale keby som s ním žila ja, tak už dávno sedím za mrežami. Za oblíženie na zdraví. A tak... Mne je vlastne Roba ľúto. A okrem toho, že chcem mať od neho pokoj, mu vlastne nechcem ubližiť. Ale vieš, že tento postoj si od teba nezaslúži. Viem, ale... Robo je v podstate chudák, ktorý má svoje vlastné traumy a... Vlastne mu nikdy nič v živote nevyšlo tak, ako si predstavoval. Ubližoval vám a to sa nedá nejako ospravedlniť. Áno, ja to nejako neospravedlňujem, iba tým chcem povedať, že mu nechcem ublížiť. No, podľa toho, ako ťa počúvam, tak ty si bola k nemu až príliš dobrá. A dúfam, že veľmi rýchlo pochopí, že takto sa ja k nemu správať nemienim. Prepáč. Vidíš, tak asi som mala byť aspoň trochu ako ty. Zajtra ho máš z krku. No, dúfam. Už by som bola najradšej v Čechách. A ja v Bruseli. S vedomím, že ten blázon vás už nebude naháňať. Takže nutne potrebujeme súdny zákaz. Inak by ste vlastne ani nemohli odísť. Na to nechcem ani pomyslieť. Neboj sa, všetko bude v poriadku. No, dúfam, že máš pravdu. Ale, vítajte. A čo ste nepovedali, že prídete dnes? Mohla som prísť pre vás. Nechal som si auto na letisku. Nebol problém. No, Evičko. Dobrý deň. Ahoj. Čo, aký bol let? Turbulencie boli náročné, ale inak fajn. Jej, vy sa asi ešte nepoznáte. Toto je Dáša Roznerová, advokátka, Petrová manželka. Ešte takmer bývalá. A toto je Ingrid Horská. Teším aj mňa. Moja snúbenca. Dobrý deň. Dobrý deň. Prepáčte, my sme sa náhodou už nikde nestretli? Nespomínam si, ale vraví sa, že právnici majú lepšiu pamäť ako obyčajní ľudia. Áno, ale miliť sa môžu tiež občas. A v akej oblasti práva sa venujete? Momentálne majetkovému, ale predtým som robila trestné právo. Právo, neprávo, priniesli sme koniak. Ďakujem pekne, ale ja už som na odchode, takže možno na budúce. Evi, ahoj. Ešte raz ti ďakujem. Dovidenia. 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 A ďalší Rozner. Oci. Konečne doma. Vilka, pekne sa nahoď, navoňaj, priprav čaj a daj aké krásne úsmevy, áno? Pretože v mojom doprovode za tebou príde o chvíľu práca tvojich snov. Tak o pol hodinu. Žigo, môžem sa ťa niečo opýtať? Je tá práca solidná? No tak samozrejme, čo si o mne myslíš? Prekladanie a tlmočenie do ruštiny. Aký som? Nemohol si mi to dať vedieť skôr. Mohla som si aspoň niečo preopakovať. No, tak môžeme si spraviť taký malý test, hej? Ako sa povie po rusky slepé črevo? Slepá jakyška. Slepé, no, tak to je... Tak dobre, tak a teraz niečo ťažšie, hej? Ako sa povie si muž môjho života? Ty mužčina mojej жизни. No, vidíš, no, podľa mňa si extra trieda, tak žiadne nervy. O chvíľu som aj s pánom Králikom u teba. Ahoj. Tak slepé črevo chápem. Aj vakcínu proti tetanu by som pochopila. Veď čo, ak sa mama dostane na nejaký lekársky seminár, ale si muž môjho života? Po rusky mi také niečo ešte nikdy nikto nepovedal. A pritom je to pravda. Však takého chlapa, ako som ja, musíš hľadať lupou. Mikroskopom. Presne tak, mikroskopom. Najprv to vyzeralo, že to Andrej odmietne, už som to aj vzdal a potom s ním Inge zostala chvíľu sama a všetko bolo inak. Na čo si mu povedala? V podstate to isté, čo Ivan. Len som lepšie argumentovala. Simonetovci odkúpia skoro všetky naše zásoby, takže ja budem môcť vyplatiť toho tá
Evička, ty si nevieš predstaviť, ako mi odľahlo. Je to skvelé riešenie. No, konečne sa zbavím nočnej mory. Počkaj, tebe sa namiesto mňa snívalo s touto? No nie len s Tótom, ale s bankami a exekútormi. Ozaj, kedy si monetovci preberú tovar? Andre pricestuje zajtra, prezrie si víno a hneď ako podpíšeme zmluvu, tak nám prevedú financie. No a ako to víno budeme prevážať? Tak budeme mať kopu roboty, musíme objednať kamióny, súdy a samozrejme papiere na prevoz. Keby si potrebovala pomoc, tak ti pomôže Ingrid. Nie, to v poriadku. Nech sa budem snažiť. Ingrid by si mala oddychnúť po tej ceste. Kvôli maličkému. Ty si myslíš, že to bude chlapec? Oci, ak mi povieš, že ti teda viac záleží na chlapcovi, tak ja to budem brať osobne. Dovol, aby som ti predstavil najlepšiu prekladateľku na svete. Viola Petránska. Žigmund, nepreháňaj. Ruky boskávam. Králik. Teší ma. Viola ti preloží, čo len chceš. Všetko. Odpredu aj odzadu. Lepšiu nenájdeš. Nech sa páči, sadnite si, prosím. Ďakujem. Dáte si kávičku alebo vínko? Kávičku si dám rád. Prosím. A nechceš si ju vyskúšať? Keby si chcel, mohli by sme konverzovať pokojne v ruštine. Žigu, prosím ťa, vedia, po rusky viem už iba na svidania, spasíba a ešte zo pár slov, ktoré samozrejme do slušnej spoločnosti sa nehodia. Nech sa páči, dajte si teda buchtičku. Viola pečie ako sen. Buchtičky, to je moje. A keby tak vedeli prehovoriť, tak by to bolo iste po rusky. Pán Králik, môžem vám povedať, že keby ste mali pekáreň miesto agentúry, tak ja by som, hádam, nemala ani trému. Ale veď to sú skvelé správy. Netušila som, že si monetovci vidia v našom víne taký potenciál. No vidíš, obstojíme aj vo francúzskej konkurencii. Môžeš byť na seba hrdá. Ocko, povedz mi úprimne. Nerobia to len zo snahy nám pomôcť. No vlastne, mal by som ti povedať, že Andre má jednu podmienku. Podmienku k čomu? Predaj sa uskutoční až vtedy, keď sa s ním porozprávaš ty. Ja? Prečo? Chce ti niečo navrhnúť. Počkaj. Andre si podmienil kúpu nášho vína. V podstate áno. A ty si s takýmto niečím súhlasil? Ale na tom nie je nič, no tak ste kamaráti, porozprávate sa. A ako kamarát by mal vedieť, že takéto správanie je hnusné vydieranie. Myslela som si, že ide o obchod. Tak tu ide o obchod. Áno? A čo by si pán Simonet želal za svoje veľkodušné záchranné gesto? Prosím ťa, mierni sa, ani nevieš, čo ti chce navrhnúť. Je mi úplne jedno, čo mi chce navrhnúť. Pretože teraz sa cítim, ako by si ma chcel kúpiť. Ako si mohol s takým niečím súhlasiť? Upokoj sa, prosím ťa. Andrej je tu? Zajtra pricestuje. Fajn. Aspoň si vypočuje, čo si o ňom myslím. Cítim sa ako nejaký tovar. Vieš čo, otec? Keby si počúval Petra Roznera, kým tu ešte robil a predal naše vína, nič z tohto by sa nemuselo diať. Nič z tohto by sa nemuselo diať, keby nás tvoj brat nepodrazil. Ja som netušil, že Viola vie toľko toho o Tolstom. Keby tie knihy neboli také hrubé, tak by som si určite jednu prečítal. Ešte buchtičku, pán Králik. Nie, ďakujem. Už som ich mal dosť. Pomaly by sme mali prejsť k veci, Žigo. No? Prepáčte, nerád narúšam túto príjemnú atmosféru, ale kedy asi príde tá slečna, kvôli ktorej som tu? Aká slečna? No, čo si mi... Aká slečna? Veď tu sedí vedľa teba Viola. Prepáč, ja som myslel, že žartujeme. No ale prečo by sme žartovali? Veď je to profička, študovala ruštinu. Tak čo, máš nejaký problém? No, to je v poriadku, ja pána Králika chápem. Dnes už aj riad v reštaurácii umývajú dievčatá pod 20. Ale tu nejde o vek, ale o skúsenosti. Povedz. No. Dá sa to vymyslieť. Je tu klientela, ktorá preferuje zrelé ženy. Dá sa to vymyslieť. Nemusíte ma upokojovať, pán Králik. Ja to chápem. Možno keby sme z vás urobili domninu? Prepáčte mi úprimnosť, ale
Museli by ste trošku schudnúť. Chápeš? Akú dominu? Čo majú tlmočníčky spoločného s dominami a prečo sa selekujú potom podľa veku a podľa váhy? Ale aké tlmočníčky, aké preklad? Mám pocit, že tu došlo k istému nedorozumeniu, Žigo. No tak to si píš, že došlo k nedorozumeniu. Tá študuje ruštinu. Odkiaľ som ja mohol vedieť, že ty nevieš, že už nemám prekladateľskú agentúru. Ja mám agentúru s babami, predávam baby, rozumieš? Rozumieš? Počujem, ty si myslíš, že ja som nejaký úchylný dohadzovač? Čo si ty myslel, prosím ťa? Nie. Von, vypadni. Ale ty si ma o to požiadal, Ale čo, predsa. ty si dovolil prísť sem a pozerať sa na moju známu? Takými to očami. A ja som si myslel, že ty Ty si ma normálne urazil. Ako som ja mohol vedieť? Možno tie papiere robíš úplne zbytočne. Prečo? Andrej, zajtra priletí, otec mi povedal, že je to dohodnuté. Otec ti asi zabudol povedať takú malú drobnosť. Andrej má totiž podmienku. Akú podmienku? Pán Simonet si obchod podmienil môjim súhlasom. K čomu? Ja ti nerozumiem. To ešte presne neviem. Ale ak nebudem súhlasiť, obchod sa nekoná. A ja súhlasiť nebudem. A ty vôbec netušíš, čo by mohol chcieť? Nie, netuším a ani ma to nezaujíma. Buď chce naše vína, alebo nie. Ja som ich vyrobila a viac k tomu nemám čo povedať. Čo ja viem, nedramatizuješ to trošičku? Pozri sa, ja som mu zaviazaná, pomohol mi. Ale odmietla som ho. A on vo chvíli, keď nás môže pritlačiť k múru, chce to využiť. No, to by bolo naozaj smiešné, ak by si ťa chcel takto získať. Nejde len o to, že ak je človek férový, tak nebude zneužívať, že má kamarátov v problémoch. Ja mám pocit, ako by ani nešlo o vina. Ale upokoj sa, možno to otec iba zle pochopil. A my nevyrábame žiadne patoky. Môže byť rád, že ich budú mať u seba. Fakt sa neboj, určite sa to vysvetlí. Inak chudák Andre určite sa mu čká, keď na neho takáto nahnevaná myslíš. A možno aj nie celkom právom. Martin sa mi ešte neozval. To ma mrzí. Ak sa niečo stalo s Kofim, on sa tam bude chcieť vrátiť. Kopí sa to jedno na druhé. Slávo, exekúcia, vína, Andre, teraz toto. Ja už nevládzem. Dobrý deň. Dobrý. Hľadám pána Riečného. Nie je tu náhodou? Áno, je tam, sedí vzadu. Ďakujem. Neruším? Keby ste prišli za mnou, ani ne? No, možno na budúce. Teraz by som chcela hovoriť s pánom Riečným o samote. Taký nie je. Ale Ešte ste nepovedali, čo od neho chcete, tak ja neviem, či sa s vami bude chcieť rozprávať. tak čo, bude mať chvíľu čas? Poslala vás Eva? Nikto ma neposlal. Ja vašu ženu zastupujem. Odkedy? Od včera. Tak čo, porozprávame sa, pán Riečný? Zatiaľ priateľský. Ninka, ahoj. Martin. Nedvíhal si mi telefón. Strašne som sa bála. No, čo si zistil? Čo je s Kofím? Alica? Nemocnicu obsadilo vojsko. Zrušili dokonca aj tú ich provizornú búdu. Celá zóna je uzavretá. A na ambasáde pracujú noví ľudia, nemajú na Alicu nejaké väzby. Vôbec mi nepomohli. Ale vieš aspoň, čo je s ňou? Kde sú teraz? A dozvedel som sa iba, že Alicu čaká súd. A Kofi? Kofi aj s ostatnými deťmi sú v zbernom tábore. Bez Alice sa s ním nevieme spojiť. Je to oveľa horšie, ako to vyzeralo, Nina. Prepáč, Vielka. Veľmi ma to mrzí. To čo máš pod tým nosom? Ja som netušil, že ten chrapúň má agentúru na baby. Ale prosím ťa, nechaj to tak. Drž si to.
Drž si to a sadni si. Sadni si v pohode. Naozaj ma to veľmi mrzí. Ale nemá ťa čo. A vieš, že si prvý muž, ktorý si kvôli mne nechal rozbiť nos? Kvôli tebe rád, veľmi rád. Si prvý muž, ktorý kvôli mne vôbec niečo urobil. No, ak by si mala o to záujem, tak ja by som sa nechal zbiť kvôli tebe niekoľkokrát. Je to jedno. Ďakujem. No, tak ak by si chcela, tak ja by som naozaj urobil pre teba všetko. Čo len chceš. Tak čo? Neplaček, to sa mi zahojí, to je maličkosť. To nič nie je. Nejde o to, aká ste trieda, ale o to, ako veľmi sa vás Eva chce zbaviť. Viete, čo si myslím o ženách, ako ste vy? A viete čo? Neviem, prečo by ma to malo zaujímať. Chcem, aby toto zostalo len medzi nami. No veď toto jasne dokazuje, čo za podfúk sa tu chystá na celé mesto, ale hlavne na Dolinského Vinohrady. Tak na naše tiché šťastie. Tak ako bolo na výlet. Ako ste sem vošli?